Momentálne sa nachádzame pred Domom umenia, kde sa koná ďalší ročník dobročinného koncertu UNICEF. Jeho súčasťou je nielen bohatý hudobný program, ale aj zbierka na pomoc deťom v Ekvádore, ktoré postihlo zemetrasenie. UNICEF sa zameral na to, aby pomáhal deťom v rámci Európy, Číny a v iných krajinách, ktoré boli postihnuté. Je to vždy iná krajina, ktorej sa snažíme pomáhať a vždycky sú to tie krajiny, ktoré sú buď vojnou postihnuté, alebo postihnuté tak, ako teraz bolo, že je tam zemetrasenie. Mesto Košice má veľké srdce, pretože má úžasných Košičanov, ktorí stále v každom období roka snažia sa pomôcť. Prečo ste sa rozhodli tento rok vystupovať na koncerte UNICEF? No pretože tu mám svojich študentov z konzervatória a spráchali sme taký spoločný program. No a myslím si, že aj týmto programom pomôžeme. Nie je mi to cudzie, takáto pomoc alebo takéto spievanie a UNICEF v podstate ma oslovilo mesto, aby som spieval, za čo som veľmi rád, lebo som domáci.